Ale infikovali ju. Už je mŕtva. Aká krásna smrť. Čo urobíme s tým bordelom? Nechaj to tak. Vyzerá to ako nehoda. Zabila ich ona? Pýtali sa na Boltona ženy, ktorú pokladali za bežnú gazdinku. Prekvapila ich. A čo teraz? No, vieme, že Bolton prišiel za strýkom. Kto vie, koľko ďalších ľudí infikoval. Musíme si zavolať posily. Žiadna sieť. Nemám tu signál. To je čudné. Ani ja. Satelitné telefóny fungujú všade. Rýchlo vypadnime a nájdeme spojenie. Máte si obed? Nie, len pitie. Máte tu telefón? Áno, tam vzadu.